Drahé sestry a bratia, premýšľali sme nad novoročnými predsavzatiami. Možno nad tým, čo by sme mali naozaj zmeniť. Nemyslím tu teraz zoznam predsavzatí, že urobíme si ten zoznam, aby bolo, lebo sa to zvykne robiť. Ale naozaj v modlitbe pred Pánom sa postaviť a povedať si: Pane, ukáž mi, čo potrebujem naozaj zmeniť. A tieto rekapitulácie starého roka a výzvy do nového roka sú veľmi dobrou možnosťou a príležitosťou. Možno to chce odvahu, možno to chce aj takú transparentnosť, aj pravdivo sa obzrieť za seba, povedať si: tak naozaj, Pane, daj mi zhodnotiť, čo bolo dobre, čo zlé. Vidieť to v pravde, v svetle Božieho slova. Prosme Ducha Svätého, nech nám tie veci odhalí, nech tam dá svoje svetlo. Ale ja nechcem hovoriť o tom teraz, čo bolo, ale možno to, čo je pred nami. Dávnejšie som čítal jedno pekné zamyslenie, ktoré malo názov Jedno slovo. Jedno slovo. Vravím, čím viac zoznamov a predsavzatí, tým to dopadne katastrofálnejšie a veľmi rýchlo ten papier niekde skrčíme, zahodíme a sme frustrovaní. Ale možno v tichosti si skúsme povedať: Pane, ukáž mi jednu vec, dve, ostaňme pri jednej. Jednu vec, na ktorej mám pracovať, ktorú chceš, aby som v živote zmenil, kde chceš, aby som sa posunul, aká je tvoja voľa. Modlíme sa, možno po tomto zamyslení, v tichosti, nájdime si čas, dostatok, aké treba. Aby nám Boh odhalil zámer s nami pre tento rok, naozaj, kde ma chce mať, kde ma chce posunúť. Čo ja v svojom živote potrebujem viac robiť. To slovo naozaj môže byť akékoľvek. Keď som premýšľal práve nad tým názvom jedno slovo, to slovíčko jedno, tak som si to začal hľadať v písme, kde sa to tak zdôrazňuje. Mám niekoľko zaujímavých textov. Nech nám je to na inšpiráciu pre to správne odrazenie sa a hľadanie toho svojho slova, tej myšlienky, tej nosnej témy, ktorú mi Duch Svätý tak chce vložiť na srdce, aby bol Pán Ježiš oslávený v mojom živote, počas celého roka, počas tých dní, ktoré On mi z milosti dá. V Lukášovi v 10. kapitole ten známy príbeh o Márie a Marte. Marta, Marta, hovorí Ježiš, starostlivá si a znepokojuješ sa o mnohé veci. Jedno je potrebné. Mária si vybrala lepší podiel. Jedno je potrebné. Možno toto potrebujeme počuť. Starostlivá si, to všetko chceš. Jedno je potrebné teraz. Jednu vec, na toto daj dôraz. V Jánovom evanjeliu v krásnom príbehu v 9. kapitole ten človek uzdravený povedal: Ježiš, či je hriešny? Ježiš, neviem. Jedno viem. Bol som slepý a teraz vidím. Jedno viem. Narodil som sa slepý. Zrazu vidím. To je fakt. Možno toto potrebujem. Bol som slepý, toľko vecí som chcel. Ale jedno viem. Vidím, že mám toto teraz robiť. V Lukášovom evaníliu v 18. kapitole príbeh o bohatom mládencovi, krásny, nádherný, silný. Keď to Ježiš počul, čo všetko rozprával ten bohatý mládenec, povedal mu: ešte jedno ti chýba. Predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach, potom príď a nasleduj ma. Možno nám chce Pán Ježiš povedať toto. Nie je úplne príjemné. Ešte jedno ti chýba. Ja sa modlím: Pane, chcem ťa nasledovať celým srdcom. To hovorím ja za seba teraz. A čakám, čo mi Duch Svätý povie. Možno Pán Ježiš práve takéto slová. Jedno ti chýba. Toto ešte urob. A budeš mať poklad v nebi, lebo o ten tu ide. Zajtra ma Pán Boh zavolá k sebe. Všetky tie moje veci, čo tu mám, ostanú tu. Budú kričať proti mne, alebo budem vedieť: moja banka, môj trezor v nebi je plný. Halelúja. A v list Filipským, posledný taký text. Bratia, ja si nemyslím, že už som uchvátil, nádherné slova, ale jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou a snažím sa o to, čo je predo mnou. Cieľ mám vždy pred očami, bežím za odmenou nebeského povolania Božieho Ježišovi Kristovi. Jedno robím, ja zabúdam na to. Minulý rok je minulý rok. Poučme sa, buďme múdri, dovoľme, aby nás Duch Svätý usvedčil, ale je to tam, nechajme to tam. Nedovoľme budúcnosti, aby určovala, čo budeme robiť. Poučme sa, je to odpustené, je to prikryté krvou Ježiša Krista. Aj keď sme urobili fatálne zlyhania, nevyšli veci.
vyznajme to v pokore, úprimne. Ale citujme, alebo vyznávajme s Pavlom, jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou a ja sa snažím o to, čo je predo mnou. Cieľ mám pred očami. Kto je cieľ? Ježiš Kristus. Vždy máme pred očami Pána Ježiša Krista. A Duch Svätý nás k tomu bude viesť, usmerňovať. Tak skúsme premýšľať nad tým jedným slovom. Ja ich tu zopár mám. Budem ich pomaličky čítať. Skús uvažovať, či možno práve ti to teraz Pán Ježiš nepripomenie. Že ti to nezarezonuje. Čo môže byť to jedno slovo pre tvoj život do tohto kalendárneho roka, ktorý je pred nami? To láska, radosť, trpezlivosť, odpočinok, modlitba, cvičenie, zdravie, staranie sa viac o seba, intimita s Pánom a kráľom, stíšený, oddelený v komórke, disciplína, urobiť záväzok a zaviazať sa, byť pozitívne naladený a chváliť Pána v každej situácii, byť inšpiratívny človek a mať okolo seba správne vzory. Dokončiť to, čo som začal, lebo viem, že to musím dokončiť. Žiť v čistote myšlienok, fyzickej čistote. Byť silný, pevný, možno práve v ťažkých bojoch a situáciách, v ktorých teraz žijem. Alebo jednoducho krásne slovo, byť s ním, ako učeníci. Vybral si, aby boli s ním. Alebo po skriesení, keď uzdravili toho chromého Peter s Jánom. Poznali, že boli s ním. Jednoducho oddeliť si dostatok času, tráviť čas s Pánom Ježišom. Priniesť obeť. Prinášajte správne obete a dôverujte Hospodinu, ako hovorí Žalm. A tých slovíčok môže byť naozaj viac. Ja sa chcem rozlúčiť v tejto takej inšpirácii a možno premýšľaní o nejakom správnom záväzku a slovami apoštola Pavla z 1. listu do Korintu z 9. kapitoly. Či neviete, že tí, čo bežia na závodisku, bežia síce všetci, ale iba jeden dostáva cenu? Tak bežte, aby ste dosiahli. A každý, kto závodí, zdržuje sa všetkého. Oni preto, aby dostali porušiteľný veniec, my však neporušiteľný. Preto ja tak bežím. Nie ako na neisto. Tak zápasím nie, ako by som vzduch rozrážal, ale ukázňujem si telo a podrobujem ho službe, aby som sám nebol nehodný, kým kážem iným. To hovorím možno v prvom rade sebe, ako kňaz, ako farár. Kým kážem iným, aby som sám nezlyhal, nebol nehodný. Ale premýšľame nad tým všetkým. Naozaj bežme, lebo každý z nás máme pred sebou cestu. Či bežíme, alebo kráčame, nikto z nás nebude cúvať. To nikdy nerobme. Ale jednoducho bežme, aby sme dosiahli to, čo Boh od nás chce. Nájdeme si tieto dni ešte čas. Možno mesiaci na to vyčleňme. To nemusí byť zajtra rýchlo v chvate, naopak. Oddelme si čas a modlíme sa, aby nám Pán ukázal to naše slovo. Ten dôraz, ten skutok, ten čin, to rozhodnutie. Ale potom, keď to budeme mať potvrdené Duchom Svätým a budeme mať v tom Boží pokoj, možno podeľme sa o tom s inými bratmi a sestrami, ktorým dôverujeme. Povedzme im, nad týmto rozmýšľam. Povedz mi, čo si ty myslíš. Vidíš? To tak. Súhlasí s tým. Je dobre byť zúčtovateľný. Je dobre mať takých bratov a sestry. A keď to budeš mať potvrdené, tak jednoducho sa oddeľ preto tento rok. Aby bol Pán Ježiš oslavený v tvojom živote. Aby si ty mal istotu, že kráčaš po tej ceste, ktorú On pre teba pripravil. V pokore, v bázni, v láske, v úcte. Ale v radosti, že kráčaš tento rok so svojím Pánom a Spasiteľom. Amen.